Naša obec sa volá Lieskovec. Toto je erbová listina. Škola patrí medzi najstaršie budovy. Má aj funkčnú zvonicu. Pred školou máme starú studňu. V obci máme studňu viac. Toto je obecný úrad. Otvorenie novej tribúny bola veľká slávnosť. Lieskovec má pekné okolie. Vonku sa chodíme hrať aj cvičiť. V zime sa spúšťame na zasnežených stránach. Našu obec máme radi.